Ing Radučovský. V súvislosti so summitom EU Ukrajina mám jednu pragmatickú otázku. Všetci sme presvedčení, že spolu s Američanmi porazíme Rusko. A máme aj alternatívu B. A čo keď to Rusko neporazíme? Zatiaľ sa to nikomu v histórii nepodarilo. Ako Slovak a Slovan sa chcem opýtať našich západoeurópskych priateľov. Vaši otcovia a starí otcovia v boji proti Rusku počas druhej vojny zavraždili okolo 20 miliónov Slovanov, Rusov, Bielorusov, Ukrajincov, Srbov a ako bónus ešte 6 miliónov nevinných Židov. Koľko predpokladáte, že bude zabitých Ukrajincov a Rusov, kým sa táto vojna skončí? Ale vám je to asi jedno. Vy to jednoducho máte v génoch. Zastavte to šialenstvo, lebo sa nakoniec tou slovanskou krvou udusíte. Rokujme o zastavení bojov, rokujme o miery a výhovorky, to Hitler, to Putin, to Napoleon neplatia. Keď to neurobíme, vystrieľajme sa tu všetci ako zajaci. Please, you have to come to an end. Thank you.